Tak čaute ľudia, vítam vás u môjho nového videa. Toto je ten špeciál, na ktorý ste všetci čakali. Samozrejme je to trochu iný špeciál, aký som chcel spraviť, lebo som chcel spraviť špeciál Azon Event. Ale takto máme reakciu na mapping. Dajte like, odber a užite si videjko. Budeme sa pozerať na videá a potom urobíme reakciu. OK. No tak, asi najprv by som začal... s najpopulárnejšími. Okay, už to začne. Tak uvidíme, čo to bude. Ako najprv by som povedal, no, že celkom dobre to má nakreslené. OK, hudba není zlá. Už to asi začína. OK. Celkom Ukrajina dostáva zatiaľ. Ukrajinský protiútok. No ukáž. OK, Ukrajina celkom... OK, zaujímavé. No, celkom zaujímavé. Kapitulácia. To je celkom zaujímavé. Len by som chcel povedať, no, že ako tá Ukrajina, no, že prečo je už nie takto hneď dobitá, veď to by malo byť dlhšie, nie? Veď Ukrajina až taká slabá není. Pozrite, hneď dobitá. Nejako mi to nevychádza. Ale okej. Tak, prvé videjko by som povedal, že má to pekne spravené. Dal by som tomu aj like. Má to pekne spravené. Možno tá Ukrajina mohla trošku dlhšie bojovať, ale dobré video. OK, tak teraz ideme na short. Československo, tak to sa idem pozrieť. Ako najprv som povedal, že prečo tá česká vlajka je taká veľká, tá slovenská taká malá. WTF, mali by byť rovnako veľké. Jasné. Čech mapping like, jasné, z Česka, tak by podporila Česko, jasné. Pozrite. Jasné. Ako, povedala som k tomu len toľko, no že to nezáleží na veľkosti tej krajiny, ale to záleží na tom, no, že aký má tá krajina výcvik. Lebo napríklad aj v hokeji, čo je, proste Česko má viac hokejistov, lepšiu ligu a my sme ich proste dokázali naši 18-roční alebo 20-roční poraziť. Takže, a takto by som to prirovnal aj k tejto alternatívnej vojne, že nezáleží na tom, že koľko má, akú silu má tá krajina, ale že ako tú silu využije. Tak by som k tomu povedal. OK, ale ako dobre, celkom dám like. No. OK, no. Ideme ešte na jeho prvé video sa pozrieť. OK, no. Ako je vidno, no sa s tým kontentom tento Czech mapping by like posunul, ako chválim ho. Neudelím ja agenciu. Ako je to celkom rýchle, no celé. Má tam len text a vlastne sa tam nič nedieje. Má tam text a nič sa tam nedieje. Tak to by som celkom nepochopil. No ide s tým kontentom ďalej, stále vydáva lepšie a lepšie videá.
sa pozriem, že ako často ich vydáva. Jedným mesiacom, 4 mesiacmi. Ako nevydáva tie videá až tak často. Možno preto mám tak málo odberateľov, no. Lebo 134 videí a 141 odberateľov mi príde fakt strašne málo. To má tak 1,5 odberateľa na jedno video. Cca, čo nie sú dobré čísla, ale ešte pozriem na jeho zhliadnutia. Ako zhliadnutie má celkom dobré. Ako, OK, tento kanál by som tak ohodnotil 8 z 10 a toto video už končí, tak ahojte.